Veľa ľudí, keď príde k zubárovi, tak sa bojí, že vy sa zhrozíte z toho, že čo tam akože vidíš. Ako pristupuješ k tomu? Mne sa stáva, že ku mne chodia ľudia, ktorí sa naozaj boja zubára a si ma nájdu na týchto sociálnych sieťach a častokrát sú to ľudia, mladí ľudia, ktorí majú naozaj veľké problémy v tých ústach a niektorí si len sadnú do toho kresla a teraz je jedno, či sú to baby alebo chalani. Mne sa stáva často, že tí pacienti sa rozplačú ešte predtým, ako ja sa vôbec do tých úst pozriem. Hej. Veľa ľudí mi hovorí, že sa mi hneď začne ospravedlňovať, že pani doktorka, prepáčte, že ja mám také a také zuby, ale ja im hovorím, že ale mne sa nemusíte za toto ospravedlňovať, že ja som tu tá, ktorá vám má pomôcť, ja vás nebudem odsudzovať proste, že prečo vznikol tento stav, ja som tu na to, aby som vám pomohla, aby som vám tie zuby opravila, aby som spravila všetko preto, aby ste vy takýto problém už do budúcna nemali, hej. Takže ono sa stane, že niekedy začnem s tým človekom takto, že príde, hanbí sa, postupne si nadobudneme nejakú tú dôveru a potom už keď skončí to ošetrenie a lúčime sa, tak ja niekedy musím povedať, že mne tí ľudia aj chýbajú a potom keď vidím, že prídu po roku na tú preventívnu prehliadku a keď ešte vidím, že nemajú žiadne nové kazy, že sa niečo naučili počas tých našich ošetrení, tak to je také krásne, vieš, že tým ľuďom vieš častokrát až zmeniť život, že z človeka, ktorý možno má nejaké komplexy ohľadom zubov a príde jednoducho sám je vystresovaný, uplakaný kvôli tomu, aké má zuby a potom keď ti príde po roku šťastný človek s úsmevom, to je tak na nezaplatenie. To je jednoducho krásne na tom zubnom lekárstve, ako ty dokážeš niekomu pomôcť.